Napred! Stop! Predsek na ruku. Pre modrého šermiara. V reáli by to znamenalo, že žltý šermiar má rozťatú ľavú ruku, čo mu dosť znemožňovalo bojovať. Napred! Stop! Pekne. Modrý šermiar a sek do zadnej strany masky. Čo môže byť v takýchto turnoch pomerne nepríjemné, pretože nie všetci v šermiare majú upravené masky tak, aby mali kryť z temena hlavy. Poďme ďalej. Ďalej páni, to bolo len také líznutie. Sa tu nehráme na pieskovisku. Áno, teraz si môžete vychutať malé zmrznutie, to aby ste lepšie poznali tie stredy. Prepnuté svaly. Stop! Aj, nevadí. Žltý šermiar a sek na ruku. Nevadí, nevadí. Vidím billboardy, že chcem s tebou dieťa. Stav je? Stav je zaujímavý, no. 2-1 pre modrého. Napred! Stop! To bol bod na podaní žltého šermiara, ktorý bol skorej pred modrým a preto je stav 2-2. O, pani sú nervní. Pripravený. Napred! Opäť malé stronzo. Pani sa pripravujú, čakajú na vodnú situáciu. Čakajú sa navzájom. Stopli sme to, aby reč nestála. Dobre, ideme ďalej. A ideme ďalej, no. Neviem, pán rozhodca, on si tiež potrebuje čo povedať, tak to stopol. Poď! Ste mali možnosť vidieť lákanie súpera. Áno, prišlo aj k priloženiu a k žiadnemu priamému seku na hlavu a preto sa tento ošup nepočíta. My som akorát tak vyšpáral z nosa holubou. Stop! Oj.